Vybudovať svoj vlastný klub bol vždy mojím snom, ale nikdy by som nečakal, že toľko prekážok mi do toho vlezie. Od odchodu Aliho po skoro stratení Pištinka, našho najlepšieho hráča. Všetko sa ešte staje FC pri Bete sa dozviete v tomto a nasledujúcom videu. Tak poďme sa pozrieť, koľko sme dostali peňazí. 166 miliónov. Tak za to hneď idem pokúpiť riadne posily. Baleba, je to veľmi mladý človek s veľkým potenciálom, tak poďme si ho skúsiť získať. No, skúsime ho vymeniť za nejakého hráča. Tak to asi nepôjde, keď máme takých slabých hráčov. Tak skúsme takých 40 miliónov ponúknuť, či to zoberiem. A 51 chce. Zaujímavé. Tak skúsme dať takých 44 miliónov by mohlo byť. No, príjme to a príjmu to! Naša nová posila, Baleba. A teraz by som skúsil Antonyho pridať do nášho týmu. Som veľmi zvedavý, či to vyjde. Dobre. No tu skúšame niečo vybaviť. Zase by som skúsil Aliho a Afifa a pridať tomu ešte nejaké tie peniažky. Takto 27 miliónov plus Afif za 16 miliónov by to mohlo príjmuť. A chce 40 miliónov. Čo sa zbláznil, to je strašne veľa. No tak poďme skúsiť niečo. 34 miliónov by mohlo príjmuť. Mohlo by to príjmuť. A chce 40 miliónov. Stále chce 40 miliónov. Tak skúsme zase 36 miliónov. A príjme to Antony. Príjme to. Poď, príjmi to. A príjmu to. A to znamená, že Antony ide do nášho týmu. Tak poďme sa pozrieť na základnú 11. Fú, Pišinko, Depay, Antony v útok. To Premier League rozbije, nie že druhú ligu. A poďme. Čaká nás prvý zápas proti Ipswichu. Tak som zvedavý, či ich porazíme. Myslím si, že ich porazíme, lebo my máme už na tú Premier League, nie na druhú ligu. A ideme. Ukazuje nám. A keby ste chceli vedieť, prečo tak dlho nevyšlo video, tak môžeme o tom nejaké videjko alebo short spraviť. Dobre. A ideme. Ruiz beží. Zasekáva, prihráva Renčiči beží. Snaží sa nejako byť, ale vytlačujú ju a stráca loptu. 39. minúta, 1-0 prehrávame. Dobre, ale máme loptu. Pištinko beží dopredu a oberú ho. Čo robí Pištinko? 2-0, 46. minúta. GG. Ale máme roh. Z rohu by sme to mohli nejak skúsiť. Ale radšej prihrávame, ideme na istotu. Antony. Zasekáva. Ešte stále Antony. Prihráva. A stráca loptu. 2-0, stále 53. minúte. Ešte stále 2-0. Ale máme šancu. Lebo má Depay beží. Snaží. A ešte stále beží. A prihráva. A gól! A 52. minúte Pištinko dáva na 2-1. Ešte máme 40 minút, aby sme to zrovnali. A podľa mňa sa nám to pôjde. A dnes vyhráme proti Ipswichu. 55. minúta, stále je 2-1. A má Depay. Má loptu Depay. A beží. Snaží sa a zblokujú ho. Dúfam, že ešte budeme mať šancu. 66. minúta, stále je 2-1, stále. A Pištinko má nepriamy, čo to je. A skúsi to asi prihrať, áno. A zblokovaná. Dobre. Neviem, či budeme mať ešte šancu. Máme ešte šancu. 76. minúta, 2-1, stále 2-1. Je to veľmi vyrovnaný zápas. Snaží sa. Dostáva krásny center. Antony dostal krásny center, snaží sa kličkovať ten Brazil a zblokujú ho. Dneska hrozná. A 90. minúta. Koniec zápasu.
FC Pribeta ide smutne domov. Hneď svoj prvý zápas prehrali 2-1. Akože ten Pišlinkov gól bol veľmi pekný, ale nemôžem povedať, že by som bol nejaký hrdý na FC Pribeta. Počkajte, nejaká správa mi došla. Že Pišlinko je zobratý presuh, robíte si zo mňa srandu? Čo ti je, Pištinko? Nejakú starú pani okradne, čo je on? Napíšte do komentárov, čo si o tomto myslíte, lebo ten Pišo už poslednú dobu čo robí. A práve nás čaká náš ďalší zápas po tých milión prohrách, čo má FC Pribeta v tejto sezóne. Toto už dúfam, že vyhráme. Lebo keď toto nevyhráme, tak my sme už asi v piči. Zase tí Ipswich, asi sa to baglo, no to je jedno. Takže, Antony má loptu, zasekáva Antony, prihráva Pišníkovi. Pišníko prihráva Ruizovi. Aké kombinácie to ideme, jak puta Barsa. A Ruiz prihráva Pišníkovi a Pišníko strieľa a dáva gól. Gól. Čo ten robí za oslavu? Predtým ešte nejakú starú pani okradol a teraz už také oslavičky dáva. Čo budeme bez Pišníka robiť? No, 35. minúta, je stále 1-0 a má Depay má loptu, beží, zasekáva, prihráva, ale stráca loptu, nevadí. 42. minúta, stále je 1-0 a Ruiz má loptu, Ruiz prihráva Balebovi, naša nová posiela a stráca loptu. Zase strácame tú loptu, nevadí. Stále 49. minúta, stále je 1-0. Ideme. Antony beží, zasekáva, kličkuje všetko, Brazília. Pišinkovi prihráva, Pišinko kličkuje, všetko robí, prihráva Renčiči a offside. Joj. A ideme ďalej. Ruiz má loptu. Je 69. minúta, stále 1-0 a Ruiz má loptu. Snaží sa prebehnúť, ale nevie, bol vytlačený. 81. minúta, 1-1. Ale mal Antony loptu, skoro sám ide na bránu. Poď Antony. A dáva gól! To znamená, že Antony nás bere do vedenia. 2-1. Antony, the GOAT. Tie naše oslavy FC Pribety, to je niečo hrozné. Nevadí. Fanúšici kričia a je koniec zápasu. 2-1. A hneď po tomto zápase máme obrovský zápas proti Liverpoolu v Carabao Cup. Čo ti jebe, toto musíme vyhrať. Musíme ukázať, že FC Pribeta patrí do prvej ligy do piči. Takže ideme na to piči. Rozjebeme ten Liverpool, mňa to nezaujíma, my ho proste rozbijeme. Nico Williams aj prestúpiť do Liverpoolu. Strašne slabý náš Pištinko. Vieš, čo je náš Pištinko? Keby vedel. A teraz zistí. Takže rozohrávame. Ideme. Naša prvá šanca v 17. minúte. Už neviem, prečo tam ukazuje ten Ipswich a proste hráme proti Liverpoolu. Dobre, Depay. Dobre. Renčiči. Akože my máme mať šancu, nie Liverpool. To piči, skoro nám gól dali. No dobre, už máme, dúfam, že loptu, lebo ja neviem. Takže, Antony má loptu, Antony dostáva loptu. Zblokujú ho. Antony, vyzbieraj sa. Snažíme sa. Nie, my by sme mali mať zase loptu. Dobre, to je... Ale teraz máme loptu. Antony ide, Antony prebieha. Prihráva Pištinkovi. Pištinko beží a stráca loptu. Ajajajajaj. A už prehrávame 1-0, neviem prečo ukazuje FC Pribetu, ale tak to je jedno. Prehrávame 1-0. Nevadí, Ruiz má loptu, stále má loptu. Prihráva Depayovi. Depay beží, stále má loptu. Stále má Depay loptu, stále stráca loptu, no nevadí. Ideme ďalej. 62. minúta, stále 1-0, stále prehrávame. Dobre, má Ruiz loptu. Ruiz prihráva Depayovi. Depay stále má loptu, stále. Neskúsi center. Depay, poď.
taký menší faul, no to je jedno, prihráva Belebovi, naša nová posila. Prihrá Renčiči sa snaží niečo a stráca ale pri tom, že sme bojovali s Liverpoolom dosť dobre. Ale teraz sa nám brankár zranil. Musíme okamžite kúpiť nejakého národného brankára. Malagona, skúsme toho Malagona, lebo na iného vám peniaze nemáme. Než máme nejaké peniaze. No, tak skúšajme. OK, 31 000. A príjme to, príjmi to. Nice, príjmu to. A poďme sa pozrieť na tabulku. Dobre, sme prví. A čo? Boli sme pozrieť na ceremoniál. Tak poď, tak to vyhrá Pišta. Poď, Pištinko, nech to vyhrá Pištinko, poď. Má to Pištinko vyhrať. On by si to oveľa viac zaslúžil, jak tento Caranza. Poď, Pištinko, tak to jebe. Robery, máme ale nemusíme smútiť, lebo sme čo? Vyhrali druhú ligu. Takže na budúce video ideme už do Premier League. Takže dajte like a odber, aby som videl, že sa vám páči táto séria. A ešte nech nezabudnem, napíšte do komentárov, či chcete video, že prečo som bol preč mesiac plus minus. Tam vám to môžem vysvetliť. Ďakujem za pozeranie tohto videa a uvidíme sa v ďalšom videu. Čo už dúfam, že nebude tak neskoro, jak toto.